Ahojky, dnes viac menej to bude moja spoveď. Ako som minule pridala video o tom, že trpím hraničnou poruchou osobnosti, tak dneska mám jeden z ťažších dní. Chcem len nahrať takýto krátky strih, o ktorom by som chcela povedať, že vám veľmi pekne ďakujem za každý odber, každý like ma poteší stále. A je to, čo pre vás robím, robím to aj pre seba tým, že spracovám videá. To je môj taký útek z tých stavov zlých, ktoré mám z toho ochorenia. Dúfam, že sa to zmení a dnes viac menej taká moja spoveď, pretože sa necítim zrovna najlepšie. Je to aj na mne vidieť. Takže dneska je to z postele. Dneska mám taký špeciálny deň. Úplne rozrušená som a necítim sa vôbec dobre. Takže ako som minule spomínala o tom seba poškodzovaní, áno, to je jediný môj útek z bolesti psychickej. Keď niečo zažívam a ma veľmi žerie, trápi, tak proste je to tak, že tá fyzická bolesť je pre mňa oveľa jednoduchšia a tým pádom, že sa niečo stane, teda že si niečo urobím a cítim bolesť, tak tá bolesť na istý čas prehluší tú psychickú, tým pádom na ten čas, čo potrebujem sa dostať zo zlého stavu, ma akurát dostane jedine to, že si niečo urobím. V mojom prípade ide o to, že sa poškodzujem s nožnicami, s nožom. No. Zatiaľ to je tak. Ale nejde o tom, že proste si chcem nejako vziať život, alebo čo nie. Len proste chcem prehlušiť to, čo sa vo mne deje. A nie som jediná s tým ochorením. U nás to je bežné, u tých hraničiarov. Je to vlastne taká naša porucha. Sa snažíme utiec pred niečím, čo nás trápi. Najhoršie je na tom to, že keď mňa niečo zožiera, keď ma chytí nejaký ten stav úzkosti, ja sa snažím stiahnuť sa do uzadia. Najhoršie je na tom, keď proste nemám tú možnosť a musím byť hodina niekde, kde nechcem a už to je cez čiaru a neviem to zvládnuť. Vtedy už viem dopredu, že sa niečo stane. Je to ťažké. Proste keď ste zdraví, viete sa kontrolovať, viete sa ovládať a ja to v sebe nemám. Proste tým, že mi tie časti mozgu nepracujú, všetky, čo majú na starosti, emócie, akékoľvek, hnev, radosť, smutok, všetko dokopy, proste mne to nefunguje a je to celé zlé, je to zlé, pretože ľudia, keď sa na mňa pozerajú zvonku, ako reagujem, ako sa správam, si myslia príklad, že som psycho alebo čo, keď som nešťastná, alebo zase priveľmi šťastná, ale nie som psycho, len proste mám problém, ktorý neviem nejakým spôsobom ovládať. Takže dúfam, že sa to zmení, pretože mám lekársku podporu pravidelnú, berem lieky, do lieko berem na utlmenie stavov a keďže už o tom rozprávam, tak poviem aj o tom, že ako schizofrenici, ja si myslím, že veľa ľudí má taký mylný názor na isté ochorenia. Tu nejde o to, že človek má nejakú rozdvojenú osobnosť. Ide to, že sám sebe prežíva isté peklo, tak ako to mám ja s hraničnou poruchou. Ja som v tom ťažkom stave, v nejakom ťažkom štádiu, kde som niekoľko mesiacov vydávala kadejaké veci. Napríklad veľké pavúky na mňa padali, ale som videla ľudí u mňa doma, neviem, ako mŕtvych, alebo ja neviem čo. A mala som vidiny, že niekto klope, niekto zvoní, niekto nikdy nikde nebol a za oknom niekto stále behal a proste stále som niečo videla.
A ma to tak ubíjalo psychicky, že som nikdy nevedela priznať to, či to je reálne, pretože v mojej hlave sa to všetko pilo, ako vidieť na oči niečo a pritom hlava hovorí, že to nie je možné. To je taká vojna. Vojna titanov. Vojna titanov. Ako... Takže kvôli tomu po niekoľkých mesiacoch som mala zdvihnutú dávku, kde mi sľúbili, že tie stavy lieky potlačia. Je to tak, proste trošku je to v úzadí, je to oveľa lepšie, ako to bolo. Len proste tie stavy úzkosti tie sú stále. A stačí nejaká malá vec, niečo, hocičo, nejaká maličkosť, čo ma rozruší a ja už som úplne mimo. A neviem, čo s tým. A potom zase príde ďalšia vec, príde. Zase, a keď proste sa to nakopí na hromadí, tak je z toho všetko celé zlo. Všetko zlé. Ja si myslím, že keď človek nemá zdravia, tak asi moc toho nemá. Nejaké naháňanie sa za materiálnymi vecami. Neviem, akože človeku na čo slúžia, pokiaľ nie je zdravý. Neberte to nejako zlé, ja nechcem, aby ste ma ľutovali, že mám nejaké zlé stavy. Nie, je to len taká viac menej spoveď. Spoveď a poďakovanie za to, že aj v tých stavoch, ktoré mám zlé, a keď sa neviem dať rady a utekám k prípadom, ktoré pre vás pracovávam, tak to mi vlastne pomáha, takže nesmierne som veľmi šťastná a rada za každý hlas, každý odber, každý like, každú správu, aj keď zatiaľ som len začala a nie je to moc veľa, ale ja som spokojná. Som spokojná, že to pozeráte a že stále sa niekto nájde, čo mi napíše a mňa to poteší. Takže budem dávať pravidelné updaty o mojom stave, ako som na tom, ako zvládam situáciu a keď má niekto také ochorenie ako ja, čiže veľa. Ja mám veľa ochorenia. Dobre. Konkrétne hovorím o hraničnej poruche. Takže keď má niekto hraničnú poruchu, teda alebo posttraumatickú, alebo neurogénnu tetaniu, astmu, celiakiu a tak ďalej, všetko, čo má možné, tak proste možno je to naozaj dobré len tak sa vyrozprávať. Keď nechcete nikomu, tak aspoň takto. Ja neviem, prečo ma to napadlo. Možno si myslím, že mi to pomôže tak sa vyrozprávať verejne a možno a budete viac chápať, prečo robím veci, ako robím a tak, no. Tak na dnes by to bolo asi všetko. Idem pre vás spracovať nejaké video, aby som sa cítila lepšie a nie tak mizerne, ako sa cítim. A tak uvidíme sa čoskoro. Teda, no neviem, či sa uvidíme, ale počuť sa budeme učiť. Tak zatiaľ pá a odberajte, lajkujte. Teda, ak sa vám páčia moje príbehy. Ahojky, čoskoro, pa.